Zdravím vás na kanáli Rus VVO. Už dlhšie sme sa nevideli a teraz vám v najbližšej dobe spravím niekoľko videí, keďže sa mi do rúk dostali odevy od značky Ursus, ktoré vám predstavím. Ako prvé začneme s klasickou Gorkou 3 v prevedení Chaki, s ktorou som v podstate začínal tento kanál. V porovnaní s tou barsovskou je tu však niekoľko rozdielov, ktoré vám ukážem neskôr. Pozor si treba dať hlavne na veľkosť. Gorka 3 od Ursus má totiž spojené aj výšky, aj veľkosti, nie tak ako u Bars, kde to bolo po jednej. Napríklad od Bars na moju postavu sadne veľkosť 44 a výška 4 a u Ursus som si musel zobrať 48 až 50 a výška 170-176. Čo sa teda týka šírky odevu, alebo teda tej veľkosti, tak som musel brať o 2-3 veľkosti väčší, ako bežne nosím od Bars. Gorka 3 od Ursus nemá výšky samostatné tak ako Bars, a teda klasicky 3, 4, 5. Napríklad pre výšku 176 cca sedí mne výška 4. Ursus ich má spojené a teda má veľkosť pre výšku postavy 170 až 176 a ďalšia veľkosť je od 182 do 188. A preto pre ľudí, ktorí majú medzi 176 a 182, môže byť problém vybrať si výšku, pretože tam ten rozmer nejako nie je. Odev samotný je o pár centimetrov dlhší ako u Bars a preto si treba dávať pozor, aby vám Gorka nebola príliš dlhá. Napríklad pri výške pre 170 až 176 môžu mať problém hlavne ľudia, ktorí sú na spodnej hranici tejto výšky a teda s výškou postavy okolo 170 alebo 172. Ja osobne mám teraz na sebe výšku 170-176. Moja výška postavy je 176 cm, čiže som na hornej hranici a teda mi nevadia ani dlhšie nohavice a dlhšie rukavy tiež nie sú na škodu. Avšak nižší ľudia v rámci tejto výšky môžu mať s veľkosťou tohto odevu problém. Celková dĺžka nohavíc od Ursus pre výšku 170-176 je 108 cm, čiže o 3 cm viac ako pri výške 4 od Bars. Bunda má dĺžku 76 cm, rovnako ako Bars, ale rukávy sú o 2 cm dlhšie. Strih sa taktiež od Barsu líši, pri Ursus je bunda skôr širšia a nohavice sú užšie. Je teda vhodný skôr pre atletické postavy so širokými ramenami a úzkými bokmi, čo je tiež úplne nie som, ale vidíte, že veľkosť sadla. No a pre ženskú postavu s výraznejšími bokmi sa tiež bude hodiť viac Gorka od Bars. V bokoch majú nohavice Ursus veľkosť 48-50, šírku 52 cm, čo je rovnako ako veľkosť 44 od Bars. Bunda od Ursus 48-50 má šírku v hrudníku 62 cm, čo je iba o 2 cm viac ako veľkosť 44 od Bars. Ako som spomínal, tak mne namiesto 44, ktorú bežne nosím od Barsu, sadla veľkosť 48 až 50. A preto dávajte pozor a pozerajte sa vždy do tabuľky veľkosti a vyberajte po nej a nie podľa toho, čo bežne nosíte napríklad od Barsu. To by však stačilo, čo sa týka veľkosti a poďme sa teraz rýchlo prebehnúť po odeve. Gorka sa skladá z bundy s kapusňou a nohavíc s trakmi. Bunda má veľmi podobný strih, skoro totožný ako Bars, ale je tu niekoľko rozdielov, ktoré si ukážeme. Kapusňa má reguláciu obvodu v dvoch miestach a tiež objemu zozadu. Vpredu je šiltík, síce väčší ako u Bars, ale zase mäkší. Bunda má zapínanie na klasické gombíky, ktoré sú zakryté lištou. Hlavná látka je 100% palátka s hustotou 270 gramov na meter štvorcový. Na lakťoch, ramenách a kapustni sú zosilnenia zo zmesovej látky 70/30 bavlna polyester s hustotou 210 gramov na meter štvorcový. Obe látky majú vodeodolnú impregnáciu. Bunda má sťahovanie šnúrkov na spodnom okraji. Páse na konci rukávov a taktiež na predlakti sa nachádzajú gomotextilné sťahovanie. Čo sa týka vreciek, tak má bunda dve bočné vrecká na rukávoch na suchý zips, dve predné vrecká, ktoré sú celkom objemné, zatvárajú sa na gombík s takýmto preložením, no a vnútorné vrecko. Nohavice sú podobne ako tie od Bars zosilnené v sedacej časti, na kolenách a v spodnej časti. Za kolenami, alebo teda pod nimi zo zadnej strany sa nachádza gumotextilné zúženie. Rovnako je riešená aj vnútorná látka, ktorá sa vkladá do topánok. Traky, takisto ako u Bars, sa uchytávajú po bokoch. Pás je elastický so širokými pútkami na opasok. Hore majú dve vrchné zárezové vrecká, úplne klasicky,
dve bočné vrecká, avšak sú trošku menšie ako u bars a nemajú to predĺženie, ale majú iba klasický poklop, zatvárajú sa na gombík. Zadné vrecká vyzerajú inak ako u bars, sú menšie, zatvárajú sa na gombík a nemajú poklop. Celkovo je Gorka fajn, nosí sa dobre a je podobná na tú od bars, akurát si treba dať pozor na výber veľkosti, ktorý je iný ako u barsa. Gorka 3 od Ursus je lacnejšia ako tá barsovská, čo sa prejavilo na niektorých maličkostiach, napríklad, rozmer zapínania bočných vreciek, ten suchý zips je menší, šiltík na kapucni je zase jemnejší, mäkší, nedrží tak dobre ako u bars, avšak niektoré veci sú riešené lepšie, napríklad predná časť pása nohavíc je z také hrubšej látky, pevnejšia, no a nekrúti sa tam tak ako na barsovských nohaviciach. To je bolo pre dnešné video všetko, vy mi napíšte do komentárov, ktorá Gorka sa vám páči viac, či Ursus alebo bars a prečo, a môžete sa tešiť na ďalšie videá už v blízkej budúcnosti, ktoré pre vás pripravujem. Ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia.